To je pecka, ale nie toto. Tu sa pozri sa, čo nám prišlo. Keďže máme záujem riešiť všelijaké požiadavky našich klientov, pozri sa, čo nám prišlo. Pôjdeme si vyskúšať úplne novú značku wallboxov. To je kábel. Super. Toto je wallbox od značky V2C. OK, váha tam je. 10-metrový kábel. Čím je dobrý tento wallbox? Pretože potrebovali sme riešenie pre klientov, ktorí už majú fotovoltiku, majú rôzne značky, niektoré dokonca sa už aj nemontujú na Slovensku. A samozrejme, doba ide dopredu, elektroauta, podobné plug-in hybridy, podobné záležitosti. Preto hľadáme wallboxy a riešenia, ktoré sa dokážu spárovať s týmito meničmi, s vašou fotovoltikou a dokážu nabíjať čisto s prebytkou. Našli sme také riešenie, ideme si ho odskúšať. Naozaj je kompatibilný s veľmi veľa značkami. Ja som veľmi milo prekvapený, že toľko značiek sa podporuje. Keby náhodou v danom zozname nebola značka, s ktorou sa vie daný wallbox spárovať, tak aj to vieme vyriešiť. Technické veci nebudeme si vysvetľovať, ale je to možné. S týmto wallboxom sa vieme na takmer čokoľvek napojiť, z akejkoľvek fotovoltike a vieme umožniť klientom nabíjať čisto s prebytkou, čisto s fotovoltikou zadarmo. Už si to ukazovali v niektorom z predošlých videí. To bolo riešenie od značky Goodby, kedy sa to spáruje s meničom, čo to krásne funguje. Toto je riešenie pre všetky ostatné značky, takže vieme to vyriešiť cez cloud napojenie, API napojenie, to je pre ITčkárov a nerdov. Ja som jeden z vás, viete, o čom to je.